Pekný dobrý deň vám želáme v tejto chvíli zo štúdia spoločne s pánom doktorom, docentom Ladislavom Kúželom. Vítajte pri sledovaní podcastu Lekára imunita. Lacko, vítaj. Vítajte všetci, Júka, vítaj. A nášho hostia privítame. Áno, samozrejme, hneď ideme vítať nášho hostia. Dokonca hneď dvoch, ja sa cítim ako ryba vo vode. Toto mi závidí v podstate každá žena. Mať počas jedného rozprávania troch mužov k dispozícii. Veľmi sa z toho teším. Začnem tým, ktorého máme u nás v štúdiu. Je to Braňo Stankovič. Branko, vítaj. Ahoj, čaute. Môžem o ňom povedať, že je to bývalý teda tenista, veľmi úspešný, veľmi šikovný, v súčasnosti tréner. Ale pozrite sa, kto sa na nás usmieva v mikine z opačného konca sveta. Je to Zdenko Chára. Ahoj, Zdenko, vítaj v našom podcaste. Vítajte. Ahojte, ahojte, dobrý deň. Áno, ďakujem, že si prijal pozvanie na rozprávanie sa o tom, ako sa nám počas nášho života mení stravovanie, ale mení sa zároveň aj naša svalová hmota, naše telo a tak ďalej, pretože cez to stravovanie je tu hlavne pán docent Kužela, ktorý nám dá informácie, čo sme robili zle a čo sme robili dobre. Ale ty si v štádiu, kedy máš za sebou neskutočnú kariéru, myslím, že ani poslucháčom, ani divákom ťa nemusíme predstavovať. Máš za sebou určitý vek, kedy si sa dokázal v rámci kariéry udržať na absolútnej špici a určite máš za sebou aj rôzne stravovacie návyky. A tak je jasná moja prvá otázka, ktoré obdobie v tvojom živote v rámci stravovacích návykov považuješ za možno najdôležitejšie, ktoré bolo aj pre ten šport takým najprínosnejším? Tak pre mňa to bolo hlavne v začiatku, keď som ešte by som povedal tínedžer a bol som na takom sklone toho profesionálneho života. A pre mňa to bolo také dosť dôležité obdobie, pretože v tých časoch si je veľmi záleží na tom, čo do seba dávate, v akých fázach toho tréningu ste. A samozrejme, tá príprava sa potom aj odvíja podľa toho, jak doplňate svoje telo. A takže by som povedal, že pre mňa to bolo takých skorších tínedžerských rokoch, keď som si uvedomoval, že tá strava hrá obrovskú a tá nutričná príprava, tie doplnky hrajú veľmi veľkú úlohu v tom, ako ten športovec môže ďalej vykonávať svoju činnosť a podávať výkony. Stalo sa ti to, že si mal nejakých radcov, alebo boli ľudia okolo teba, ktorí ťa vedeli naviesť, že toto jedz a toto nejedz, alebo naopak ešte to nebolo v takom štádiu, ako je to teraz, kde je to na každom kroku? Ja som osobne strašne vítal, keď som sa mohol rozprávať s inými športovcami a hlavne z iných odvetví, čo boli také extrémy možno, čo sa týkalo profesionálnej cyklistiky. Veľa som sa rozprával aj s tenistami a ja som si urobil taký všeobecný nejaký obraz o tom, ako sa stravujú v iných športoch, čo robia, v akých štádiách, keď sú oni, tak doplňajú nejaké veci a veľmi veľa som sa od toho naučil, pretože cyklistika napríklad, alebo dlhé trate behov sú vo veľa krát v extrémoch. Samozrejme, tenisti takisto hrajú 4, 5, 6 hodinové zápasy, takže pre mňa to bolo také fascinujúce sa od nich učiť a robiť si takú väčšiu všestrannú vedomosť pre seba, aby som bol lepšie taký oboznámený s tým a doplňal som si to do svojho športu, do hokeja. Ja by som sa strašne rád opýtal v prvom rade najprv obrovská vďaka, lebo my sme v kontakte boli telefonicky, písali sme si, vďaka Juke sa takto konečne aj vidíme. A tá moja otázka je, vy ste potom časom prešiel na plant-based, čiže rastlinne založenú stravu. Jednak, čo vás k tomu motivovalo? Ad 1 a ad 2, poprosím, vysvetlite touto cestou celému nášmu národu, že aj rastliny rovná sa bielkoviny. Lebo to je prvá otázka, čo vždy dostávam. No, budem jesť rastliny, ale kde mám bielkoviny? Čiže tieto dve časti, keby som poprosil, keby ste bol tak dobrý. Tak stalo sa to asi 4 roky dozadu, keď som mal možnosť sa stretnúť s jedným kamarátom, ktorý sa venoval ultra behom a bol veľmi nastavený na túto rastlinnú výživu a do toho času som bol veľmi ako nemal som žiadne skúsenosti s tým a začal som sa o to viacej zaujímať a ja som bol tiež v takom období, kde som prakticky
vítal každé možné jedno malinké percento toho, kde by som sa mohol lepšie regenerovať, zlepšovať a v tom vrcholovom športe je to jedno percentičko alebo aj dve a keď to nejak nazbierate na viacerých cestách tej prípravy, tak to robí veľký rozdiel. No a ja som sa potom nejak začal viacej o to zaujímať a nakoniec som sa postupne, nie to nebolo, že by som zo dňa na deň, ale postupne som sa pretváral na tú rastlinu a výživu. OK, super. A čo vám to, poprosím, povedzte všetkým prinieslo? Pretože naozaj, ono, tie benefity sú neskutočné, ale z vášho pohľadu, čo vám to prinieslo? Tak pre mňa bola hlavne číslo jedna, bola regenerácia a inflammation, neviem, to zápaly. Pre mňa boli zápaly. Čiže ja som mal v tej dobe som mal 41 rokov a už som cítil, že sa neregenerujem možno tak rýchlo, ako keď som mal 25 rokov, áno, alebo 35 rokov. Čiže ja som videl benefity hlavne v tom, že som sa mohol rýchlejšie regenerovať a po tých zápasoch, keď máte veľa veľa fyzické zápasy, tak samozrejme máte aj máte zápaly z nárazov a tak ďalej. Takže ja som videl hlavný benefit toho, že som mohol sa rýchlejšie regenerovať a rýchlejšie dostávať z nejakých zranení. A samozrejme, ako bolo to veľmi, veľmi také niečo nové a ja som sa z toho tešil. Super. A už len posledná vec. Na rastlinách vám nezmizla svalová hmota, že nie? Uh-huh. Lebo to je najčastejšia otázka. Nie, ja som nestratil... Uh-huh. Ja to áno, chápem. No, veľa ľudí si hneď berie do také samozrejmosti, že hneď schudnú alebo stratia váhu, alebo že to je... Oni to niektorí volajú, že to je dieta. Uh-huh. Ja to neberiem, že to je dieta, pretože keď si na diete, tak sa obmedzujete a sa nejakým spôsobom deformujete, áno, lebo sa nejak obmedzujete nejak. Ale keď nahrádzate rovnaké množstvo proteínov, ktoré dostávate v živočíšnej forme a nahrádzate tým istým množstvom proteínov, ale v rastlinnej forme, tak vlastne máte rovnaký príjem proteínov. Takže ak to robíte správne, tak by ste nemali strácať váhu. Ale čo som ja teda pociťoval, že sa mi začalo telo trošku viacej pretvárať. Začal som bol trošku viacej taký vyrysovanejší. Mal som proste takú trošku inú formu tela. Ale váha mi zostala rovnaká. Veľmi sa z toho teším. Ďakujem, chlapci. Od zajtra idem na rastliny, aby som mala dobrú formu tela. Posledná otázka, Zdenko. Určite bolo niečo, čo si počas tej veľmi vysokej vrcholovej kariéry dodržiaval si stravovanie, ale niečo si musel odopierať. Predsa len dokázal si to odopierať, ale už teraz nie je až taká doba. To znamená, čo je to, čo ti vtedy chýbalo a teraz si to bez problémov dáš? Ak také niečo je? Tak z tohoto pohľadu ja som bol vždy zmierený a spokojný s tým, v akej strave alebo fáze tej prípravy som bol a bral som to ako súčasť disciplíny a toho procesu k tomu úspechu. Čiže aj to, že som bol na tej rastlinnej výžive, bola moja vôľa. Nebolo to, že by som sa trápil alebo že by som sa obmedzoval od niečoho. A naopak, ja som si to užíval a veľa som sa o tom naučil a v tom strávaní, v tej podobe. Takže či to bola rastlina výživa, alebo som sa vrátil späť k takej viacej flexibilnejšej. Podľa mňa to záleží od toho človeka, v akej fázi je, v akej dostáva impulzy a musí s tým byť naozaj taký vyrovnaný a spokojný. Ďakujeme ti veľmi, veľmi pekne. Ja som ti tak nenápadne podsúvala čokoládový puding, o ktorom viem, že ho máš rád. Takže je čokoládový puding naspäť u teba v tvojom jedálničku? A ty ma poznáš moc dobre, ale teraz nie som na tie pudingy až tak nastavený, ale keď som bol, teda by som povedal, že veľmi mladý, tak moja mama robievala dosť často takéto tie čokoládové pudingy a ja som sa toho nevedel dojesť. Ale momentálne nemám takú chuť na tie pudingy, ale som strašne na také sladké pečiva. Mm. A to mi strašne chutí.
A zvlášť teraz, keď som začal behávať, tak je to taká ranná tradícia, že si hneď začne s nejakými takými sladkejšími pečivami a neviem sa tiež toho dovesť. Veľmi pekne ti ďakujeme, keďže vieme, že v Bostone je ráno v tejto chvíli, tak asi k sladkému pečivu ti všetci želáme dobrú, dobrú chuť a zdravé trávenie. Ďakujeme krásne. Veľmi pekne. Ďakujeme. Držím palce, voláme si, píšeme si. Ahoj, pozdravujeme aj rodinu. Ďakujeme pekne. Jasné, ďakujeme pekne, majte sa pekne a ďakujem, že som bol súčasťou vašeho podcastu. Ahojte. Ďakujem. Ahoj, papa, ahoj. Ďakujeme. Tak počuli sme veľmi zaujímavé z môjho pohľadu informácie od Zdenka. Ja si myslím, že veľa vecí sa zhodne aj Braňo na nich, že to vyzeralo tak pôvodne, lebo spomínal, že sa učil od tenistov a že počúval tenistov. Takže kým dáme docentovi slovo, aby nás zmietol zo stola, čo sa týka nášho stravovania, tak ťa poprosím, mal si podobný osud? A cielim otázku najmä k tomu, že ako sa ti zmenila tá strava, keď si bol vrcholovým športovcom, keď boli tie turnaje a tak ďalej. A samozrejme, dostaneme sa aj k tomu jedálničku po vrcholnej kariére. Ja sa vrátim k tým slovám, ktoré Zdeno tu viedol, vlastne o tom vrcholovom športe a o tom tenise. U nás je absolútnym príkladom Novak Djokovič. O tom by vedel oveľa viacej Maroš tu povedať, Vajda, ktorý s ním dlhé roky spolupracoval, jemu sa absolútne... Maroš sa ospravedlňuje, chcel tu byť, ale... Poslal ma. Povedal, že bola jedinie. Je, Maroško, pozdravujem ťa. Hovorím za teba. Čiže áno, on absolútne zmenil svoje stravovacie návyky. Vieme, že mal zdravotné problémy počas tej kariéry a nevedel, čo sa vlastne dialo. A až potom prišiel naozaj ten odborník, ktorý mu poradil, ako sa má stravovať, čo správne, a tak sa vylúčili tí zápaly a získal lepšiu kondíciu. Dneska vidíme, že Nole je v absolútnej kondícii, forme, má už nejaký ten vek predsa len, ale absolútne to na ňom není vidno. Čiže to je ukážka toho tenisu vlastne, alebo toho stravovania, ktorú vlastne aj Zdeno spomínal. On sa rozprával s Milošom Mečižom a s Marianom Vajdom vlastne počas tohoto a radil sa, čo ja viem. A vlastne aj keď sme sa so Zdenkom stretli, tak on sa na to pýtal. No a čo si týka mňa, tak u nás, alebo to bolo veľmi náročné, pretože my sme boli veľmi mladí, vyrastali sme v úplne inom systéme, ako sme. A vlastne ešte len sa to vtedy preskúmávalo. Ja sa možno potom k tomu vrátim, keď som rástol, že ja som si niečo vyskúšal, ale teraz by som asi nechal. No, nech nás zhodnotí docent, ale keď si o tom povedal, že vieš, musíme povedať, aj keď neradi, ale Zdeno je od nás mladší. Takže vlastne Zdeno sa už dostal k materiálom, ktoré už boli predsa len trošku odkrytejšie. My sme žili a jedli sme to, čo bolo dané v období socializmu, ale myslím, že na nás to nie je vidieť, sme stále v dobrej kondícii. Tak skús teraz vypovedať, do akej miery je naozaj dôležité to stravovanie a ako by si hodnotil stravovanie vrcholových športovcov, ktorých sme počuli. Jasné. Naozaj je obrovskou pravdu presne, čo si povedal, lebo to všetko sa tak vyvíja, že na konci dňa nemôžeme povedať, že to obdobie bolo zlé, to teraz je lepšie. Vôbec nie. Každé obdobie má svoje výhody, to znamená, to malo svoje dôkazy, preto aj medicína, alebo respektíve športoví lekári radili v tom období takto, teraz radia naozaj úplne ináč. Všetko sa to zmenilo len vďaka tým dôkazom, čo máme, a tam som strašne rád, že sme počuli a dúfam, si to vypočuje každý, to tento počuli. Podcast počúvajte, šírte, pretože pravdou je to, čo ste počuli. Naozaj každá rastlina obsahuje bielkoviny. To znamená, nemusíme sa bať, keď vysadím meso, že zrazu prestanem byť výkonný, zrazu prestanem mať energiu. Práve naopak, jak ste počuli, aj to není pokročilý vek, to není ani zrelý, aj v mladom veku, po 40-ke, vie človek dostať tú potrebnú energiu a naopak mu to pomôže v hojení, v tomto všetkom. Čiže je to prekrásne a dá sa to a funguje to. Čiže skrátene povedané, lekársky, 2021 dokázala veda následovne. Kolega menom Hamilton Rochel, opäť dohľadateľné, urobil. Zobral mladých ľudí, ktorí našiel takých, ktorí necvičili. A porovnal ich, teda rozdelil ich na dve skupiny. Tých, ktorí necvičili, jedným dal meso a jedným dal doslova, že vegánsku stravu, čiže jak Nole. Hej, to znamená len rastlinnú stravu. A týchto necvičiacich sledoval iba 12 týždňov a prikázal im, OK, cvičte, rozdelil svalové tréningy, postupne im pridával, ale zároveň im v jedálničku určil jasne definované množstvo bielkovín. To znamená, inými slovami, dneska sa vie, že keď chcem nabrať svalovú hmotu, potrebujem 1,6 gramu na kilogram svojej hmotnosti príjmať bielkoviny.
a dal jedným 1,6 gramu mesitej stravy, 1,6 gramu na kilogram rastlinej stravy. 12 týždňov a na konci dňa všetci pribrali rovnakú svalovú hmotu. Mm-hmm. To znamená, nebol rozdiel. Taký ale to dôkaz. Jediný rozdiel bol v tom, že naozaj tí, ktorí boli na rastlinej, sa cítili lepšie, mali menej svalovice a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj tu je jasné, že bielkovina je potrebná pre rast svalov, mm-hmm. ale z akého zdroja je absolútne našťastie jedno. A naopak tá rastlina pomáha to, čo si stále hovoríme. Pre srdce, pre cukrovku a tak ďalej a tak ďalej. Áno. Ideme ešte trošku späť, ak dovolíš, lebo vlastne aj takou hlavnou témou podcastu je to, že či sa počas vrcholového športovania mohol zmeniť organizmus vrcholových športovcov, pretože ako sme počuli, každý sa k niečomu dopracovával. My keď sme sa dohovárali a rozprávali o tom, tak som chcela vedieť, ako vyzerala tvoja strava pred zápasom. Keď si išiel na zápas, pretože vieme, že atleti, aj hokejisti si dajú lososa na ľahko. Ako vyzerá tvoj jedálniček? Nechcem bariť. Nechcem ti podsúvať, čo si jedol. Takže čo si jedol? Ja to poviem, ako vyzeral, lebo teraz vyzerá úplne ináč. Už si došportoval. Áno. Človek samozrejme počas tej prípravy a tak ďalej, keď to bolo v tých prípravných obdobiach, sa stravoval úplne viac menej normálne. Hmm. Lebo samozrejme bolo treba naplno športovať, mať plno energie a tak ďalej. A samozrejme, keď prichádzali tie zápasy, alebo respektíve bol na tom turnaji a vedel, že ho čaká, dajme tomu, neskôršie, alebo večer sa chcel dobre vyspať, tak si dal ľahšiu stravu. A samozrejme, pred tým zápasom sa naozaj jedlo vtedy veľmi len cestoviny a poviem, moje najobľúbenejšie jedlo bolo špagety. Jasne. Takže na všetky spôsoby a naozaj tie cestoviny sa používali a jednoducho doplňali sa banánom nejakými alebo potom energetickými čokoládami a tak ďalej. Samozrejme to v dnešnej dobe úplne niekam inom išlo. Ale za nás to bolo tak a samozrejme v tenise je to veľmi náročné, pretože človek nevie, ako dlho bude ten zápas pred ním dlho trvať. Niekedy bol zápas za hodinu a niekedy ste čakali 3 hodiny. A čiže s tým stravovaním stále ste sa, jak sa to povie, len dokrmovali. No to sa idem, prepáč, že ťa preruším. To znamená, keď si dal medzi jednotlivými setmi banán, má ten banán skutočne takú tú hodnotu? Lebo väčšina z vás jedla banány vždy počas zápasu. Teraz mám pocit, že si dávajú také tie gely, vieš, že si vytlačia, alebo možno nejaký proteínový nápoj. Idem k tomu len, že naozaj to ten banán sa vraví, že za 20 minút mám takú kondičku, že aj teba porazím. Je to pravda, alebo nie? Ne, ten banán musíme mať, aj ja som aj organizátor turnaja, musia mať športovci k dispozícii, čiže vlastne... Potom veda. Čakáme veda na to, že čo veda nám povieš. Ale ja to poviem, tak ja si myslím, alebo respektíve ten banán je naozaj dobrá vec, aj za tým, že človek je dlho na kurte, alebo čaká, tak zaplní aj svoj žalúdok. Je to aj trošku také oklamanie organizmu z môjho tohoto, ale samozrejme aj to dodá nejakú takú, ale je to hlavne z môjho pohľadu takého psychického, že proste jednoducho dostal som do seba energiu, aj ten športovec, jak Zdeno hovoril, že prečo menil stravovacie návyky, lebo chce byť lepší a on sa nastaví aj ten organizmus aj na to, aby bol v psychickej pohode, aby proste tak aj to sa počas toho zápasu, že niečo potrebujem dať do seba, aby som vládal. Dobre, ale je to preto, že to bol návyk od detstva. Ako ste hrávali, tak návyk od detstva bol, že sa na ihrisku pred zápasom dával banán, lebo to neprišlo len tak. Vieš, čo chcem povedať? Počkaj, za našich dob banány neboli. Nebol, presne. Čo ti dávali? Docentná povie. Ja z hodou okolností úplne náhodou minulý týždeň, ja veľa počúvam podcasty tiež. A počul som človeka, čo je ako absolútny guru vo výžive a z hodou okolností rozoberali presne Wimbledon a banán. Lebo tam spomenali vína finále, teraz myslím Chang, alebo kto bol, to už je jedno, ale že áno, myslím, áno, Chang, ktorý jedol neustále banán a vtedy bolo, ako všetci povedali si, že tak musíme jesť banán. To znamená, vždy musí byť jeden vzor. Datuje, bol áno, vzor, ktorý ukázal, celý Wimbledon jedol banán a teraz zrazu si mysleli, že tam je ten zdroj. Na konci dňa tento výživový guru rozobral, že banán, čo je? Banán je vlastne, podľa toho, či je zrelý, nezrelý, obsahuje škrob a cukor. Strašne málo vlákniny a v podstate úplne minimálne minerálov, maximálne draslík. Draslíka viacej. Čiže cukor a draslík, inými slovami. A kde je bielkovina? To tam to nie je žiadna. Lebo ja už som sa dnes naučila, že bielkovina... Je minimálna, je minimálna. Dobre, teda, aby som presne povedal, je minimálna. To znamená, čo má maximálne je cukor,
A čím je zrelší, tak tým toho cukru je viacej a škrob odchádza. A druhá vec, čo obsahuje, je dráslik. Čiže preto aj možno ten pocit bol akože celkom dobrý, ale na konci dňa preto sa v dnešnej dobe ústupuje od toho banánu, lebo naozaj není to úplne to všetko, čo potrebuje ten športovec a hlavne tenista, aby ten výkon dal. Ale vyzeralo to dobre a podľa mňa tí, čo dovážali banány, sa tešili, no, lebo povím, lebo doviezli ho mnoho viac. Som ti veľmi vďačná, že si to povedal, no. Lebo naozaj vaša generácia banán nemala a to Miloš bol olympijský víťaz. A bez banánu, Miloš. Bez banánu. Miloš Mečiš, pozdravujeme. Tak ideme ďalej, dobre? Takže dostali sme sa aj k tomu, že viem, že organizuješ turnaje, to znamená tie návyky tých športovcov a tenistov, ktorí prichádzajú, sú v niečom z tvojho pohľadu, sú iné, to sme si už povedali, ale čo im v rámci toho stravovania možno nesmie chýbať? Majú nejaké špeciálne požiadavky, aby mali doplnenú a vyplnenú tú stravu, tak ako hovorí aj pán docent, že už je to inak nastavené? No, ja to poviem... Prepáš, Lacko, že ti tak pekne hovorím. Ja to poviem, samozrejme, dostávame sa úplne k tým profesionálnym tímom alebo k tým najlepším tenistom, kde vlastne, ktorí sú oni priebežne sledovaní a naozaj, ja to poviem, tí hodnoty v tom tele si strážia a jednoducho na nich pracujú tí týmy. Tu sa bavíme s prepačením o Formule 1, kde každý šrobík alebo každé kolečko rozhoduje. Zdeno to krásne povedal, že keď už ste medzi tými najlepšími športovcami sveta, rozhodujú naozaj maličkosti a ten najlepší športovec robí všetko preto a vlastne aj to okolie, aby ste boli v daný moment v tej najlepšej forme a nič vám nechybalo v podaní toho najlepšieho výkonu. Čiže naozaj na tom sa pracuje a tie jedálne lístky sa naozaj nastavujú tak, aby ten to je daný moment, mal ten vrchol. Budeme sa baviť aj o tých normálnejších. Áno, stále k tomu smeruješ. Tým vrcholovým ešte dám opäť veda. Akože naozaj prvý s tým došli írski vedci, ktorí skúmali rugbystov, lebo zistili, že okej, napriek tomu, že sú to chlapi, strava zrovna není optimálna, ale zistili, že ich výkon závisel od toho, aké mali zloženie mikrobov v červe, čiže to sa volá taký črevný mikrobiom. A na konci dňa zistili, že tí ľudia napriek tomu, jak hovorím, nemali optimálnu stravu, ale tým, že veľa cvičili, športovali, tak mali zloženie takého mikrobiomu, ktoré je pre naše optimálne zdravie najlepšie. Potom sa to dalo do hĺbky a sa zistilo, že na konci dňa naozaj kombinácia dobrej stravy a cvičenia vie zvýšiť výkon. A to závisí, je to individuálne, lebo každý sme iný, ale u niektorých to robí nové, že 13%, čo je tak obrovské číslo, sám vieš, to o 13%, lebo najprv to zistili, že myši vedia rýchlejšie točiť tým kolesom, potom to prenesli na ľudí a v dnešnej dobe je to vo fáze. Točíme koleso. Nočíme, ale tak, že začínajú, no počúvaj toto, začínajú vyrábať a špecializujú sa určité firmy na probiotika, ktoré dodajú tie mikroby, ktoré by mali byť pre daného športovca tak prospešné, že mu zvýšia o tých 13% výkon. Takže takzvané personalizované. A personalizované. A celý problém už to bere, akože aj olympijský medzinárodný výbor z toho pohľadu, že OK, tak teraz ideme to brať ako doping, nedoping. Čiže až takto veľmi sa to posúva v dnešnej dobe. Ja sa chytím toho, čo si vravel, že mikrobiom, každý sa s ním aj narodíme, dá sa povedať, a je na nás, ako ho meníme. Hovoríme dnes o vrcholových športovcoch a hovoríme o tom, ako sa im počas vrcholovej kariéry zmenil ten mikrobiom. To znamená, moja otázka je jasná. Do akej miery mikrobiom sa zmení, pretože my skončíme s Braňom pri tatarských biftekoch a stejkoch, lebo to je teraz podľa môjho názoru náš jedálniček, ale je odšportované. Idem skôr k tomu, že či ten vrcholový športovec, ak skončí, má nastavený zdravý mikrobiom, preruší alebo začne žiť iným spôsobom, veľmi to poškodí. Povieme si, jasné. Veda na toto dala odpoveď. Rozumiem, vieš, čo chcem vedieť? Či mi to, čo som si nastradala prvých 45 rokov, nevydrží ďalších aspoň 20? Žiaľ, sklamem, keď teraz niekto chcel počuť odpoveď, áno, že som si to nadrobil, nadšportoval. Nie, nie. To znamená, inými slovami, ukázalo sa, že stačí 6 týždňov necvičenia a po 6 týždňoch to ide, ale že významne dozadu, ak človek nedodrží zdravú stravu. To znamená, tie piliere nášho takého celkového dobrého zdravia, okrem stravy, samozrejme pohybu, je aj spánok a tak ďalej. Ale tieto dve, strava a pohyb, sú tak kľúčové, že naozaj 6 týždňov stačí necvičiť a ten mikrobiom sa začne meniť v tom pohľade, že ako náhle človek prejde aj na stravu typu, že viacej teda zmení rastliny na viacej živočíšnu stravu, prestane sa hýbať, tak žiaľ, normálne. Inak poviem, ale keď začne sa znovu hýbať, tak ten nárast tých dobrých
protizápalových baktérií je, že 40% a rýchly. Rýchlejší. A 40% normálne presvičnú, čiže zmenia sa v prospech protizápalových, čiže dá sa s tým bojovať. A to je to, čo stále aj my tu rozprávame, že toto sú není zmeny na jeden deň, na mesiac. Takto by sme mali viac menej väčšinu roka fungovať. Hýbať sa, zdravo stravovať. Môžeme mať výkyvy, sme ľudia, ale proste myslíme na toto, lebo není to nič zložité. Tak skúsme sa teraz ešte, Branko, vrátiť k tvojej strave. Pozdravujem Danku, tvoju manželku, ona výborne varí. Takže viem, že určite, keď si skončil vrcholový šport, máte dvoch chlapcov, tam musel fungovať vo vašej rodine určitý rytmus, kedy aj chalani chceli svoje, aj ste chceli, aby to bolo zdravé. Takže ak môžeš odkryť také stravovacie návyky, chlapcov nie, ale tvoje. Chlapcov v súčasnosti tvoje, pretože to je, ty si pre nás vzor v tom, ako si športoval, ako si jedol, ako si sa hýbal a podľa môjho názoru stále vyzeráš veľmi komfortne a veľmi fajn. Ide len o to, že či to, čo teraz ješ, ťa neunavuje, či ti to neberie energiu, či vieš, čo mám na mysli. Takže čo teraz jedávaš? A samozrejme, keď sú tie výnimočné dni, ako sú oslavy a podobne, presne, tak asi si všetci pustíme teda to koliesko okolo krku. Tak v podstate... Povolíme. V podstate ja neviem prečo, ale aj moja mama vychovávala tak, že vždycky si dávaj na seba pozor, lebo keď to preženeš v niečom, potom sa už ťažko vráca späť. To je dobré. Čiže podľa toho som sa celý život riadil a jednoducho aj v tom stravovaní, potom v športe, kde som naozaj jedával, ako hovorím, viac menej tie ľahšie jedlá, aj keď ja milujem aj rezne, aj tak, jak si povedal, tatarský bifteky a vyrastali sme, ja to poviem, doplnok nás bol mlieko, nie všetky tieto, pilo sa veľa mlieka a tak ďalej vtedy a tak ďalej. Ja som si vyskúšal tiež počas tej svojej kariéry, napríklad, keď som mal vrchol, vtedy neboli žiadne vedecké štúdie o tom, jaká je strava dôležitá pre šport. Ale niekto mi vtedy poradil, že vieš čo, pred výkonom alebo pred turnajom skús menej sacharidov, chleba a tak ďalej. Potom pred turnajom daj si to, dostaneš viacej energie. Aj sme si to vyskúšali. Maroš Vajda bol poro. Bolo to tak, ale hlavne to nastavíš, ale aj nastavíš sa aj psychicky. Mm-hmm. Nie len ako toto. Maroš Vajda napríklad pol roka nejedol nič, bol vegetariánom. Maroš chudáčik len nevedel, jak vtedy ako doplniť toto po pol roka bol. Dosahoval si sa výborné výkony, ale bol taký zelený, že keď prišiel ku nám na návštevu, tak som mu hneď dal klobasu a bolo dobre. Z toho, že nechodil na slnko. Hral v hale. Ešte si dovolím povedať, že možno, že sú tí ľudia aj trošku neverlejší, keď tu zvolia tú nesprávnu dietu. Vieš, že vidíš možno výkony, ale tá nálada, to psyché padne niekde inde. A veda hovorí, že naozaj, a opäť, a je to úplne jasne dokazateľné. A teraz idem kolegom psychiatrom prednášať o tom a pozdravujem touto cestu a ďakujem, že naozaj aj oni sa už začali na túto tému akože veľmi významne sústreďovať. Celkovo jednoducho povedané, nevie sa, čo bolo skôr, to znamená či vajce, či sliepka, ale vie sa, že u veľa psychických poruch, aj neurodegeneratívnych ochorení, ako Parkinsonová choroba, Alzheimerová a tak ďalej, je zmenený mikrobiom. To znamená, je dokonca vie sa dneska, keď sa zobere zo stolice vzorka a podľa skladby mikrobov, tak jak z krvi, povedať, že OK, tento pacient má depresiu alebo nemá. Čiže naozaj tá zmena je tak významná, že už vieme výskoko pravdepodobne povedať aj skoro diagnózu. A to hovorím o mentálnych poruchách alebo mentálnom nastavení, mentálnych v podstate mentálnom zdraví. Hej? Čiže áno, vie ovplyvniť naša strava aj to nastavenie. A preto, tak jak si to povedal, hrozne to súvisí. Tak jak aj tú hlavu nastavím, tak aj to črevo nastavím stravou, hrozne dobre to funguje. No. No, ešte si to mohol doplniť, lebo si začal s tým, že ako ste sa každý... Skúšali ste možno nejakú tú dietu a nepoznané veci. Bola aj niektorá z tých vecí, ktorá vám viac ublížila, ako pomohla? Že si cítil, že tak toto nie je... Tie špagety boli báječné. Neskôr si zistil, že to nie je správna cesta, same sacharidy. Ale vieš, čo mám na mysli? Že ako aj vy ste sa medzi sebou rozprávali, aj lekári hľadali a jedno s druhým, že prišlo aj na niečo, čo si povedal, že tak toto nie je. Áno, áno, ale ja to poviem tak, bohužiaľ to prichádzalo strašne neskoro, lebo naozaj v podstate ja som mal 24 rokov v 88, alebo tak, keď sa to všetko prevalilo a tak ďalej. To už som mal rodinu a jednoducho už to nebolo, ja už som sa tak v tom... Ten sa necítil tak komfortne? Cítil som sa dobre, ale už som nebol ani schopný naštartovať, lebo v podstate ten športovec sa učí od svojich, ja to poviem, my už dneska máme 12-ročné deti, 14-ročné deti, ktorých sa snažíme naučiť na stravovacie návyky.
návyky, aby nemali ich špatné, mm-hmm, aby mohli pri tom dobre športovať, aby mali v tom. Ja som bol vychovaný v tom, že ješ to, čo máš. Ja keď poviem, že som cestoval vtedy na prvé západné turnaje s rezňami a nabalenými a tak ďalej. Tak neboli ani peniaze. Nie? Ani neboli jasné, peniaze, jasné. Ja som tretí. Ja vypadol si v prvom, alebo v druhom, alebo v treťom kole. Alebo si vyhral ten turnaj. Ja si pamätám švajčiarsky satelit, hral som štvrtý zápas kvalifikácie a jednoducho ja už som nemal síl, pretože neboli rezne. To si ľudia nevedia predstaviť. My si nám dali $100 do Švajčiarska, kde ste si kúpili dve jedlá. Dovidenia, koniec. Čiže čo som nenabalil a tak ďalej, takže neboli sme na to nachystané a naozaj sme sa stravovali, kradli sme banány v týchto, čo vyhadzovali a tak ďalej. Čiže to sa strašne ťažko dá teraz vlastne... To mladí ľudia nevedia pochopiť. Čiže šumienky a tak ďalej, čiže vitaminové nápoje. Zdravé nápoje. Áno, vidíš, šumienky s vodou, pretože jednoducho neboli sme si kúmiť. Citróny neboli, nebolo nič také. No toto ale naši posluchači či diváci ani netušia, o čom my to rozprávame, ale verím, že sme zaujali aj tí, ktorí patria ku našej generácii a veľmi dobre si pospomínali práve na šumienky a na rezne vo vlaku alebo v nejakom aute. Ja sa, ešte ak dovolíš, kým docent nás tak trošku uprace v závere, tak povedal si, že tá strava sa zmenila, ale stále športuješ. Áno. Hráš golf alebo hráš aj tenis, máš aj, trénujete, sám si povedal, že ďalej trénuješ, to znamená, nazeráš tým deckám alebo tomu tímovému kolegovi k tomu, že čo im dávajú jesť, ako vyzerá tá strava u tých detí, ktoré máte pri sebe? Ja to poviem úplne, dneska už máme na to odborníkov, trénerov, ktorí sú vlastne, ktorí robia kondične, u nás to robí Peťo Lopata, ktorý je vlastne tým deťom robí od 12 do 15 rokov absolútne celý program kondičný, stravovací a tak ďalej. Ja už som viac ten manažerský a trénerský alebo manažerský typ človeka, ktorý to dáva dohromady, ale naozaj je to strašne, strašne dôležité, pretože naozaj v tej budúcnosti potom, keď oni dorastú do toho veku, kde sa naozaj bude hrať už naozaj, jak to povedal ten Zdeno, alebo jak o tie milimetre v tom rozdelení, tak tam to hrá obrovskú rolu. Teraz to v tých deťoch až takú veľkú rolu nehrá, ale hrá to rolu, ako sa to naučia. Áno, práve návyky. Vy im robíte to je veľmi dôležité, návyky. Keď hovoril Braňo o deťoch 10-12 rokov, už ich majú vlastne v rukách tímoví kolegovia, majú to možno teda výživoví poradcovia, špecialisti. Je to z tvojho pohľadu správny vek na to, aby sme začali deťom diktovať, ako a pripravovať ich na ten vrcholový šport? Nemôžeme im tou stravou niečo poškodiť? Skôr naopak, pre mňa to už je neskorý vek. Ja by som naozaj... My doma sme začali akože od malička s deťmi vysvetľovať im, ukazovať im, zapájať ich do procesu. Toto cesto pozdravujeme pani manželku. Ďakujem ja, Martinke. No. Lebo naozaj vďaka nej to tak funguje, že tie deti už dneska majú, ale že úplne jasno v tom, že akú prioritu v našom živote má hrať strava. Lebo to je to dôležité. Dobre, ja ti poviem taký príklad, ktorý je veľmi, je teda pravdivý, nebojím sa ho povedať. Rovnako vychovávali jedni naši známi takto svoje dieťa a to dieťa bolo veľmi ochudobnené, možno tie sladkosti, ktoré sme spomínali aj so Zdenom, nikdy neochutnalo, vymyslím si teraz nejakú žúvačku, alebo neviem čo. A v podstate bolo veľmi smutné a nešťastné, vždy keď prišlo do práce za tými rodičmi a niekoho iného stretli a dal mu horálko, tak bol najobľúbenejší ten človek. Ide mi o to, aby sme dokázali deťom byť k ním láskaví, čo sa týka toho, aby sa dobre naučili jesť, ale aby aj tá psychika tých detí neunikala od vlastných rodičov potom k niekomu inému. Úplne krásne si to povedala a hlavne tu není o tom, že odopierať im to. Pravý opak, naše deti aj tie sladkosti dostanú. Viem, ale vysvetľovať, ukazovať a na konci dňa oni sú, však sú to samostatné bytosti, jasne mysliace, oni si vyberú a na konci dňa naozaj musím zaklopať si, vždy vyberú tú cestu, ktorú ukázala im, že keď sa najedia z tých rastlín, tak naozaj sú spokojní, pridajú si meso, ale kvalitné, aj sa opýta, odkiaľ je to meso, je fajn, toto je dobré, takéto už nechcem a takéto tie procesované veci, o ktorých tiež sme hovorili, že proste naozaj tá príprava by mala byť doma a nie niekde v továrni, lebo továreň nevyrobí to jedlo, ktoré naše telo dobre zje. Čiže o tom toto je, o tom rozprávať treba s deťmi a ja preto chodím aj do škôl a vysvetľujem tým žiakom a je to neskutočne dobrá tá odozva z pohľadu, že niekedy tí mladí ľudia naozaj to nepočujú.
zvyšujú a strašne je to dôležité, lebo od malička závisí na tom, aké bude naše zdravie. Naozaj, tu máme nekonečné dáta typu, že sledovali x tisíc mladých ľudí 30 rokov a napríklad tí, ktorí len na to mysleli, že pridali si na tanier viacej rastliny, 32 rokov sledovaní, tak o 52% mali nižšie riziko srdcovo-cievnych ochorení, o polovicu. Uh-huh. A nič zložité, len si ten tanier vedeli usporiadať. Ja sa s Lacom stretávam dosť často, takže môj tanier už vyzerá veľmi pestro a celej mojej rodiny, aj môjho manžela, ale poprosím ťa možno na záver, obaja sa zrejme pri tom trochu vzdeláme a samozrejme najmä naši poslucháči aj diváci. Skús nám povedať, ako by mohol vyzerať ten náš jedálniček s tým, ale vieš, ty povieš len jedlo na jeden deň možno. Jasne, jasne. A vieme si to predstaviť, ale ak by som mala vynechať úplne to, možno to mäso, alebo čím ho nahradiť, skús nás tak naviesť na také zdravé potraviny. My obidvaja ti sľubujeme, môžeš, Branko, prosím ťa sľubiť, že aspoň jeden deň to vyskúšame, nie? Čo povieš? Určite nemáš tým žiaden problém. Tak naozaj, úplne začneme tým základným. Akože číslo jedna je... ideálne je vynechať. Viem, že je to ťažké, tak povedzme si, že obmedziť. Obmedziť tzv. Ultraprocesované potraviny. Čiže to je to, čo v obchode kúpime, má to etiketu a má to 30 prísad, všelijaké názvy, óza, fóza, móza. Áno, alebo to má... že to môžeš zjesť 3 mesiace. Alebo no, ano, že vydrží to ešte 2 trvanlivosť, roky. Áno, že trvanlivosť, to sú, pozor, trvanlivosť. To som sa už naučila, no, to je najnebezpečnejšie. To naozaj, to je prvé, tým začníme. Keď niečo uberem, potom logicky by som mal pridávať. Čiže čo by som mal pridať je tam, kde pozriem, že či to obsahuje vlákninu. A vláknina je naozaj najviac prítomná, alebo jedine prítomná, lepšie povedané, lebo je prítomná aj v procesovaných potravinách, alebo ju tam pridajú, ale mimo to je prítomná v prírode a v rastlinách. Mm-hmm. To znamená, že ovocie, zelenina, strukoviny, orechy, semiačka, bylinky, koreniny. Toto všetko sú ale vlastne? Je to taký smutný život, ja viem, čo není, si povedal teraz. Je to hrozné pestri. Smutný, na svete máme jedných 200 tisíc rastlín. Jasne. Ja samozrejme to chcem odľahčiť, lebo chcem sa ešte pri Brankovi opýtať aj na to. On spomínal mlieko. No. O mlieku sa veľmi veľa hovorí. Hovorí sa aj o tom, že mladá generácia by sa mala vrátiť k mlieku. Ideme samozrejme k neprocesovanému. Nejdeme k tomu trvanlivému, ktoré máš doma a môžeš ho mať mesiac v chladničke a nič sa nestane. Ale aký máte názor na to, aby sme vlastne deťom dávali jasné to mlieko a tie mliečne výrobky? No. A ak mliečne výrobky, skús nás upratať. Jasné, rozumiem. Tá veda v tomto tiež má tak rozpoltenú tvár, jak vo veľa veciach. Není to úplne jasné. To znamená, ja som to tu už raz aj spomínal, že oslovili najlepších profesorov na výživu sveta, 13, a dali im 100 potravín a povedali, OK, vyjadrite sa. A presne mlieko bolo medzi tými, že 50 na 50. Jedni povedali tak, jedni tak. Čiže neviem, klamal by som, keby som teraz povedal, nepite mlieko, alebo naopak pite mlieko. Dobre. Je to tak aj pol to na názor, pol. Ďakujem. A na konci dňa naozaj všetko s mierou. Čiže to je to, čo som vlastne chcel aj povedať, keď sme si povedali, že čo vynehať, tak ostatné presne, jak aj ty si povedal, však my sme všetci tak boli vychovaní. Akože presne nebolo treba priehršťami, nikto nevyjedal ladničky v noci, proste nejedli sme 20 krát za deň. Meso sme mali 2 krát do týždňa. Presne. A ty zároveň... teda viac, lebo si mal rezne. A keď to meso si dáme, je to o dvoch veciach. O množstve a o kvalite. Čiže menšie množstvo, lepšiu kvalitu. To je celé. Dobre, kým skončíme, vlastne taká posledná možno ešte otázka na Bráňa. Ako som už naznačila, športuješ, hýbeš sa, všetko je v takej tej dobrej kondícii, ale keď ty si môžeš zhrešiť nejaká tá sladkosť, ako som sa pýtala aj Zdenka, možno si ju naozaj odopieral. Ja to som o ňom vedela, preto som si to dovolila spomenúť. Nepamätám si, či si ty šlapal takisto na nejakých sladkých tyčinkách. Prečo to chcem povedať k záveru je preto, aby sme sa nestali otrokmi len nejakých diét a nejakých stravovacích návykov, ale aby tá ľudskosť a ten úsmev, ktorý nám možno práve tvoja sladkosť vyvolá v tvári, aby nám to nechybalo, aby sme neboli len stroje, ale aby sme si život užívali. Tak čo to je? Tak tým, že ja som celý čas ten športoval a tak ďalej. Ja som sa, musím sa priznať, že keď som skončil, tak chvíľočku som zostal taký, ja to poviem, bez športu. Mm-hmm. A strašne sa to prejavilo na mojej psychike. Mm-hmm. Začal som mať problémy kĺby, chrbát, boleť a tak ďalej. Mm-hmm. A vlastne som jednoducho zistil, že ja bez toho športu nemôžem byť. Čo je obrovská výhoda aj teraz, keď už mám skoro keď mám pred 60-kou. Ja proste musím športovať. Ja musím, skialpujem, lyžujem, hokej hrávame, čokoľvek, golf si zahrám, chodím po horách a jednoducho ma to strašne baví a jednoducho, keď si dávam na ten tanier, tak sa snažím dať si naozaj o trošku menej. Mm-hmm. Nič viac, dám si to, čo mi chutí, a nezabudnem si k tomu dať aj pohár vína.
To je dobrá vec. Červený pohár. Prosím pekne, ďakujem veľmi pekne Brankovi Stankovičovi. Ďakujeme touto cestou aj samozrejme Zdenkovi Chárovi. A my s docentom sa rozlúčime našim obľúbeným, že vám prajeme zdravé trávenie. Majte sa fajn, pekný deň, všetko dobre. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne, ďakujeme.